Joj, takže všetky jablčka sme obrali a chýba nám jedno. No, jedno? Hej, voda, nám chýba jedno jablíčko. Jo, tak ho musíme získať. A ser na ňo. Ale ja ho chci. Tady máme, ne, ja chci tamto. A proč chceš akože ty vole tamto? Keď máme spolu druhý jablok, ale keď si taký, tak ja to musím taky spraviť. No. Rebrík krpatý, moc krpatý. Máme moc krpatý rebrík. No moc. O bože, krpatý rebrík, krpatý moc. Bože. No konečne, a už môžeme ísť. Toto. Aha, aby to stalo dobre. Tak, poďme. Daj tam toto. Ja dám tiež. No, ja to nemôžem chytiť. Rastie, na čo chceš to jedno jablko? Jedno jablíčko. No. Tak. Ešte jedno, tak, mám to hotové. A fú, ale ty ideš po tých jablkách? To neviem, že či zoberieš. Ja to chytím. Ah. Preboha. Bože môj. Môj pipík. Aha, čo sa ti tam stalo? Ja som to jablíčko. No. Tak. Takže dáme tam na to dosku. A ja idem tiež hore ku tebe. No vidíme, za chvíľku máme to jablčko. No. To bola krásna šmikačka. A ty chceš furt jedno jablko. A máme ich veľa. Furt jedno jablko. Ty, no tak, ja mám už nápad. O bože, to je trúľa. Kým on zistí na jeden nápad. Hej, ty akože lúkom chceš streliť, to nikdy nestrelíš. No skoro. Vysoko! Ty si dal do osiaho hniezda, no tak ty si idiot. Preboha, zmiznite, ty hnusné. Bebe, nevím, my vám už nedáme papať. Nedáme už. Sú tam. Dobre, nie sú tu, dobre. No tak môžeme to skúsiť. No poď. Tak. Doľava. Doprava. Doľava. Doprava. Tak. Nie tak. Trošku doľava.
Tak, teraz skoč. No, skoro to už bolo. Takže zase trochu na kraj. Tam, dobre. A teraz skoč. Nižšie. Skoro. Rozbil si... Trafili do toho jablíska leníc. Neskače. No juj. Tak čo? Tak Superman! Super! Blbá. Ježišmaria. On je na strome? Bože, musím zohnať nejakú posteľ. To poznám. Tuto. To sme na tom vždycky skákali, keď sme boli malé deti. Opi. Není to tá posteľ, čo sme skákali, keď sme boli malí? Áno, to je tá. No? Tak si teraz zaskáčeme. Dáme to preč a môžeme ísť. No, to dobré. Môžeme. Up. Skoro. Jupi, máme jablčko. Máme jablčko. No máš. Tak, čo si chcel to jablčko? Tak, a dnes sa nám podarilo. Tak zatiaľ ľudia čaute.